chcem povedať, že minulý rok bol predsa len trochu iný ako tie roky predchádzajúce, a to predovšetkým závažnosťou dopravných nehôd. Smrteľných dopravných nehôd bolo oproti roku minulému o niečo menej, zhruba o 4, porovnaní s minulým rokom, kedy ich bolo 226, teda v roku 2016. V roku 2017 bolo smrteľných nehôd 222, ale s výrazne fatálnymi následkami. V 6 dopravných nehodách zomrelo až 25 ľudí. Tú najtragickejšiu všetci veľmi dobre poznáte, to bola havária mikrobusu s opatrovateľkami z Rakúska, ale aj ďalšie nehody, kde zomreli po 4 alebo po 3, sú pomerne neobvyklé a môžeme teda hodnotiť z tohto uhlu pohľadu ako rok, ktorý mal vysoký počet veľmi tragických dopravných nehôd. Celkové číslo, ktoré bolo za uplynulý rok, bolo presne číslo 250, takže keď to zoberieme z takého celkového pohľadu, odkedy sme robili veľkú reformu a zmenu prístupu k bezpečnosti na našich cestách v roku 2007 a 2008, tak tá situácia sa dramaticky zlepšila. To stabilné číslo, ktoré sa nachádzalo medzi rokmi 2004 až 2007, bolo niečo cez 600, 610, 620. A postupným zavedením všetkých opatrení, na tom grafe to môžete dobre vidieť, nepočítam ten extrémny rok 1998, v ktorom bolo až viac ako 800 mŕtvych na našich cestách, tak tá krivka veľmi razantne klesla a potom od roku 2013 sa držíme v rozmedzi medzi okolo toho čísla 250. Oproti minulému roku je to teda nárast plus 8. To súvisí s tým, čo som povedal, že tá miera závažnosti tých dopravných nehôd bola v 6 prípadoch naozaj mimoriadne vysoká. A myslíme si, že sa nám podarilo teda tú situáciu ustabilizovať na tomto čísle. Ak si pamätáte záväzok Slovenskej republiky, ktorý pochádzal ešte od roku 2002, kedy bol prijatý, znížiť počet obetí na polovicu, teda dostať sa na číslo 305, sme jednak výrazne prekročili v tom pozitívnom slova zmysle. A teda, že sa nám držať to číslo úmrtí na cestách na pomerne nízkej úrovni, nie len v rámci slovenskej historickej tabulky, ale aj v rámci susedných krajín. Je preto pre nás výzvou tento rok, aby sme sa zamysleli nad ďalšími opatreniami, aby sme sa pokúsili urobiť ďalší skok, ktorý by nás opätovne posunul ďalej a mohli sme nájsť všetky prípady, kedy môžeme obete na cestách ešte znížiť. K tým dôvodom ohľadne obetí na cestách bude hovoriť aj pán prezident. Ja spomeniem iba tú jednu, tú najvážnejšiu. Ukazuje sa, že nevenovanie sa vedeniu motorového vozidla má v poslednom období výrazný vplyv na počet usmrtených osôb a na závažnosť dopravných nehôd, hlavne preto, že vodič nie je schopný reagovať, keďže sa nevenuje šoferovaniu, väčšinou nedokáže zareagovať či už brzdením alebo nejakým vyhýbacím manévrom. A preto dochádza častokrát k priamým fatálnym následkom takýchto dopravných nehôd a budeme sa musieť zamerať na všetkých tých, ktorí s obľubou SMS-kujú alebo telefonujú za volantom alebo akýmkoľvek iným spôsobom sa nechávajú vyrušovať. Veľký problém Slovákov, a to je alkohol za volantom. Zisťujeme aj v tomto roku, zatiaľ štatisticky to je za 11 mesiacov, vyšší počet či už trestných činov alebo priestupkov v súvislosti s požitím alkoholu za volantom. Budeme musieť samozrejme v tomto roku pokračovať a tu som za tvrdú represiu. Tu nepomôže žiadne dohováranie a alkohol jednoznačne patrí medzi veľké príčiny dopravných nehôd, ktoré teda máme. Z pohľadu ešte činnosti polície. Na dohľade nad plynulosťou, bezpečnosťou sa nepodieľa len služba dopravnej polície, ktorej sme prioritne ďakovali za tieto výsledky, ale samozrejme aj ďalšie služby, najmä služba poriadkovej polície. A to najmä v obdobiach, keď musíme vyhlasovať celoslovenské, krajské alebo okresné aktivity alebo akcie na cestách. Treba si však predstaviť, že nie je to len o tom dohľade a zisťovaní priestupkov. Celý rok je to aj o zabezpečovaní plynulosti, kde je to možné, kde tie cesty vieme z časti regulovať, nie nafúknuť. Mali sme napríklad vykonaných z prievodov rôznych športových podujatí alebo kultúrnych, spoločenských 560 v tomto roku.
Mali sme zabezpečované športové kultúrne podujatia ďalšie v počte 1790. Iné aktivity v rozsahu skoro 1000 akcií. To sú všetko časy, ktoré sa venuje služba dopravnej polície, a ktoré teda tiež majú vplyv a dopad na tú bezpečnosť na našich cestách. Spomenul som to telefonovanie, rád by som fakt skonštatoval, že v roku 2017 sme zistili 21 tisíc priestupkov a nejaké drobné, budeme to potom odpočtovať, čo je o 4400 priestupkov viac na teda úseku používania telefónu za volantom počas jazdy. Objektívna zodpovednosť. Tam sme riešili 7300 priestupkov, čo je o nejakých 1300 viac pomocou objektívnej zodpovednosti. Takže to som vybral len niektoré čísla, ktoré dokumentujú tie naše priority, ktorým sme sa venovali a ktorým aj budeme sa venovať v tomto roku naďalej. Ja by som sa možno ešte pristavil pri niektorých možno kuriozitách, ktoré sme k vám pripravili, lebo aj takýchto máme užívateľov našich pozemných komunikácií a tentokrát sme si vybrali cyklistov. Mali sme tu smrteľnú dopravnú nehodu cyklistu, ktorý požil alkohol v hodnote alebo vo výške 2,56 promile, čo je teda z môjho pohľadu už taká vysoká hodnota, že asi nevedel, či vôbec jazdí na bicykli alebo ide peši. Narazil do kovovej smetnej nádoby, následkom čoho došlo k jeho pádu a smrti. Potom tu bol cyklista jazdiaci na bicykli po R1. To sú absolútni kaskadéri, ktorí hazardujú so svojím životom veľmi neuveriteľne a často počujete aj v rozhlasových hláseniach, že sa to týka aj chodcov. Ten dokonca prechádzal z pravého, rýchlejšieho pruhu do ľavého a samozrejme, že ho niekoľkonásobne prešli motorové vozidla po tom, čo padol na vozovku. Tretia taká kuriózna smrteľná dopravná nehoda, ale s veľkým výkričníkom na konci je nerešpektovanie znamení na železničných priecestiach a nielen svetelných, ale aj zabezpečovacích zariadení, kde cyklistka vošla na priechod a samozrejme, že ju zachytil vlak a došlo k usmrteniu cyklistu. Ja na záver možno môjho príspevku by som chcel vyzvať všetkých účastníkov cestnej premávky. Nielen vodičov motorových vozidiel, platí to o motocyklistoch, cyklistoch a chodcoch, aby boli k sebe ohľaduplní, aby mysleli na to, že auto je zbraň. Dajú sa s ním spôsobiť veľmi vážne následky a potom sú pri rodinných stoloch chýbajúce miesta alebo stoličky prázdne po obetiach. Aj vianočné sviatky boli v znamení, že došlo k nejakým smrteľným nehodám, čo nás osobitne mrzí, napriek tomu, že sme vykonávali rozsiahlu činnosť aj na cestách. Takže aj želám všetkým, aby boli ohľaduplní, vyzývam ich, aby dodržiavali dopravné predpisy. A verím, že budeme sa môcť takto stretnúť na konci roku 2018 a konštatovať, že je to zase o niečo bezpečnejšie a o niečo lepšie. Ďakujem všetkým policajtom, ktorí prispeli v roku 2017 svojou činnosťou na dohľadom nad bezpečnosťou plynulosťou cestnej premávky. No a pevne verím, ako som už povedal, že budúci rok bude opäť o niečo lepší, než bol predchádzajúci.